Dámy a páni, Lex Attentát, aktuálna téma dnešných dní, ako aj téma dnešnej tlačovej besedy poslancov za stranu Smer Slovenská sociálna demokracia. Dovolte mi privítať predsedu klubu Jana Richtera, ako aj ďalších poslancov strany a rovno odovzdám slovo pánovi Richterovi, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Milé dámy, vážení páni, všetkým prajem dobrý deň. V parlamente diskutujeme v skrátenom v legislatívnom konaní o tzv. Dokumente Lex Attentát. Je to vlastne súbor opatrení, ktoré navrhla vláda preto, aby nedošlo k podobnému činu, ako v máji sa odohral v Handlovej, a zároveň, aby sa preventívne zvýšila ochrana najvyšších ústavných činiteľov či politikov. Nemôžeme totiž čakať na ďalší atentát, ale jednoducho musíme konať. Máme za sebou prvé čítanie. Za chvíľku sa otvorí v pléne druhé čítanie tohto návrhu. Máme za sebou aj isté skúsenosti, máme za sebou viacero stretnutí, máme za sebou aj prípravu pozmeňovacieho návrhu, ktorý prednesie predseda branobezpečnostného výboru, pán Tibor Gašpar, a bude vás podrobne informovať o ňom. Máme však aj skúsenosti. Poprvé, nikto by nemal mať problém so zabezpečením ubytovania pre troch najvyšších ústavných činiteľov či s posilnením ochrany politikov. Nikto by nemal mať problém s tým, že polícia bude mať viac možností zakročiť proti tým, ktorí úmyselne narúšajú zhromaždenia alebo ignorujú poriadkové opatrenia usporiadateľov. Nikto by nemal mať problém s tým, aby sa protesty nekonali pred bytom alebo domom tých, z ktorých prácou sa demonštrujúci jednoducho nestotožňujú. Nie je pochyb, že takéto protesty výrazne zasahujú aj do súkromia rodiny, ale aj okolia susedov. A s tým naozaj nemôžeme súhlasiť, pretože s tým nemajú nič spoločné. Nerozumiem preto niektorým opozičným poslancom, ktorí tvrdia, že na takéto opatrenia je potrebné rýchlejšie konanie, ktoré sme do parlamentu predložili. Pretože podľa ich vyjadrení chceme zakázať protesty. Mnohí zjavne stále odmietajú pripustiť, že spúšťaťom pre atentátnika boli aj opozičné protesty, na ktoré chodil. V konečnej miere sám bezprostredne po čine povedal, že nesúhlasí presne s tými krokmi vlády, na ktoré opozícia ľudí do ulic volala. A preto sa prosto rozhodol vraždiť. Pýtam sa, je to náhoda? V každom prípade nie sme proti zhromaždeniam, sú ústavou garantované. Nikto ich týmto zákonom jednoducho nezakazuje. Politika by však sa mala v prvom rade uskutočňovať tu v parlamente a nie na ulici. A opozícia by konečne mala rešpektovať výsledky demokratických parlamentných volieb. A to by celkom iste prispelo k zmierňovaniu napätia, ktoré spoločnosti pretrváva. Dámy a páni, ešte jeden dôležitý poznatok z prvého čítania a z rokovania výborov, ktoré po prvom čítaní nasledovali. Skutok sa stal. Opakujem ešte raz. Skutok sa stal. Mnohí opoziční poslanci akoby nepripúšťali túto alternatívu. Jednoducho atentátnik sa rozhodol vraždiť pre jeho nesúhlas s politikou vlády. To sám on povedal, to nemôže nikto spochybňovať. Pre iný politický názor chcel pripraviť o život človeka, ktorý má zásluhy a ktorý tu už viedol túto krajinu v podstate tretí alebo štvrtý krát aj ako premiér. Mnohí opoziční politici, ale aj poslanci tu v parlamente nechcú túto skutočnosť zobrať na úvahu a vo svojich vystúpeniach použijem výraz zahmlievajú túto skutočnosť. My však nie sme v nejakej virtuálnej realite, my sme v skutočnosti. Skutok sa stal. Predseda našej strany, predseda vlády a náš osobný priateľ sa v súčasnosti zotavuje z pokusu o vraždu. Atentát je skutočnosť a preto my nemôžeme v tejto chvíli polemizovať a zahmlievať
opatrenia, ktoré sme dnes preložili, oni sú reálne opatrenia na skutok, ktorý sa tu stal a sú reálnou odpoveďou na to, aby sa aj hľadiska prevencie podobné skutky jednoducho neuskutočňovali. Preto aj opatrenia, ktoré dnes predkladáme, je potrebné vnímať z časového hľadiska ako Lex Attentády 1. Zároveň priebehu leta sa pripravuje a na jesen predložíme Lex Attentát 2. Keď bude nevyhnutné aj 3, to bude celý súbor opatrení, ktorí sa budú dotýkať viacerých riešení, ktoré by mali vyústiť to, že to napätie spoločnosti upadne a že sa tie dva nezmieriteľné tábory, medzi ktorými je nejaký múr, ako to pomenoval nový prezident, dnes už krvavý, nikdy viacej nebude opakovať. Ďakujem pekne. Dámy a páni, ja nadviažem na pána Richtera a hneď poviem, že nielen, že skutok sa stal, ono ten skutok je aj závažným trestným činom. To je to, čo v minulosti bolo tak sprofanované, keď sa stále hovorilo, že skutok sa stal alebo nestal. Stal sa závažný trestný čin. Je to pokus úkladnej vraždy, ktorý z môjho pohľadu bude prekvalifikovaný na trestný čin terorizmu, pretože páchateľ jasne povedal vo výsluchu, že útočil aj na funkciu predsedu vlády, čo je útok na ústavnosť, útok na demokraciu a na princípy toho, podľa čoho tu dnes žijeme. Bezpečnostná situácia na Slovensku je ovplyvňovaná viacerými faktormi a vždy sme odvíjali najmä úroveň tej bezpečnostnej situácie od ekonomických parametrov, pretože keď žijeme v chudobe, ľudia sa snažia si vylepšiť po väčšine svoju situáciu krádežami a lúpežami a to vždy malo taký prvý nejaký vplyv na bezpečnostnú situáciu. Dnes musím však pomenovať iný faktor a to je nálada v spoločnosti v dôsledku politického rozdelenia spoločnosti, ktorá dnes je v polohe, že sa tu rozširuje nenávisť, rozširuje neznášanlivosť. Vulgarizmy sú na online priestore v podstate každý deň. Objavujú sa v mediálnom priestore a neprestali ani po 15. máji, kedy došlo k útoku na život predsedu vlády. Mnohé médiá ako keby reagujú, ako keby sa nič nestalo. Mohol by som ich menovať, ale nebudem sa stále na tlačových briefingoch opakovať. Je pre mňa stále nepochopiteľné, ako môžu naďalej šíriť nenávisť, dokonca aj k osobe Roberta Fica. Atentát bol mimoriadna okolnosť. Prečo to zdôrazňujem, tento pojem? Tento pojem sa vyžaduje pri tom, ak chcete riešiť zákony, a my tento zákon riešime v skrátenom legislatívnom konaní, a chcem teda vysvetliť, prečo sú naplnené dôvody. Pretože druhý dôvod, ktorý sa vyžaduje, je, že tie mimoriadne okolnosti môžu prísť. Môžu prísť zajtra, pozajtra. Nemusia sa týkať tentokrát predsedu vlády, ale iného ústavného činiteľa. Môžu sa týkať poslanca, môžu sa týkať občanov, ktorí budú prejavovať nejaký svoj názor na verejnom zhromaždení. A na to treba skutočne reagovať urgentne. Pretože sú ohrozené aj ľudské práva, slobody a najmä bezpečnosť. Toto je právna veta z dôvodov pre skrátené legislatívne konanie a preto tento zákon, napriek tomu, že opozícia hovorí, že nie sú dôvody, myslím si, že som vám ich jasne vysvetlil, že tie dôvody na skrátené legislatívne konanie sú. Čo chcem povedať k samotnému zákonu? Vláda predložila súbor opatrení, ktorý sme samozrejme začali študovať v parlamente a v zájomných konzultáciách sme prišli k tomu, že vieme v ňom urobiť isté úpravy, pretože ten súbor opatrení budeme v ňom pokračovať, ako už bolo povedané, v druhom kole, možno v treťom kole a vieme sa k niektorým zákonom vrátiť po dôslednejšej analýze. Čo však bolo nevyhnutné vyriešiť, je predovšetkým to, že ľudia sa naďalej chcú zhromažďovať, chcú si svoje právo zhromažďovať si naplňať. Včera tu bol aj keď taký mini-meeting, hoci niektoré médiá ho zase vykreslovali ako ober demonstráciu o počte nejakých 30-40 ľudí voči zákonu o RTVS. A opäť médiá mnohé hyperbolizovali, že tu máme rozklad verejnoprávnej televízie. V zásade, že proti tomu protestuje pol Slovenska, čo opäť nebola pravda. A my chceme to zhromažďovacie právo zachovať, chceme ho chrániť prísnejším spôsobom, než to bolo doteraz.
Život nám priniesol isté skúsenosti, ktoré treba do zákona aplikovať. Keď ich mám úplne jasne skonkretizovať, základným zmyslom týchto zmien je viac chrániť zhromaždenie. Viac ísť proti tým, ktorí ho chcú narušiť. Každý narušiteľ verejného zhromaždenia môže totižto spôsobiť vyvolanie incidentu. A nebudú to len nádavky cez kordon policajtov. Ľahko sa to môže zvrhnúť do fyzického kontaktu a nedaj Bože do nejakého ubliženia na zdraví alebo ešte horšie. Preto sa domnievame, že treba tieto opatrenia prijať. V rámci zhromažďovacieho práva a toho zákona riešime aj to, aby sa obmedzili zhromaždenia z hľadiska miesta. Nie z hľadiska toho, či ich môžete, nemôžete vykonať. Ale z hľadiska toho, že napríklad nemôžu byť v rezidenčných zónach, napríklad v tesnej blízkosti miesta bydliska významných alebo najvyšších ústavných činiteľov, prípadne iných osôb verejne činných, vrátane novinárov, aj to chcem zdôrazniť, voči ktorým tá kritika toho verejného zhromaždenia smeruje. Totižto ľudia mnohí bývajú samozrejme so svojimi rodinami, so svojimi deťmi, príbuznými, majú určite okolo seba množstvo susedov a tieto verejné zhromaždenia majú dopad teda aj na iné ústavné práva, na ústavné práva jedinca, ktoré sú nad politickými ústavnými právami. Zdôrazňujem, že my nejdeme v žiadnom prípade zakazovať verejné zhromaždenia, ako to často interpretuje opozícia. My totižto nechávame naďalej rozhodovanie o tom, či sa verejné zhromaždenie uskutoční, kde sa uskutoční a v akom čase na samosprávu. Toto sa vôbec v zákone nemení. Aj doteraz je ten subjekt, ktorý určuje a dáva súhlas na verejné zhromaždenie samospráva, teda obec. A vychádza samozrejme zo všetkých informácií, ktoré o najmä ohrození z hľadiska bezpečnosti účastníkov verejného zhromaždenia má. Lepšie precizujeme to, aby polícia bola povinná poskytovať obci informácie o zvolaných zhromaždeniach z hľadiska toho bezpečného priebehu. Snažíme sa predísť tomu, aby sa nestretli na jednom mieste v jednom čase dve protichodné verejné zhromaždenia, teda zhromaždenia s opačným názorom. Myslím si, že všetkým vám je zrejmé, že keď sa zvolá nejaký pride pochod, že okamžite reaguje tá opačná scéna a chce robiť antipochod. A to platilo aj v minulosti, pričom musí byť zo zákona jasné, že sa na rovnakom mieste a rovnakom čase také zhromaždenia konať nemôžu. Dnes v čase takýchto nálad nenávistných by to hrozilo vážnym bezpečnostným konfliktom na úrovni atentátu voči predsedovi vlády. Takže v tom zhromažďovacom práve a v tom zákone sa robia takéto typy úprav. Hneď sa dotknem pozmeňujúceho a doplňujúceho návrhu, ktorý som včera podal na výbore medzi prvým a druhým čítaním, kde vo vzťahu k tým návrhom, ktorými prišla vláda, sa bude vypúšťať ustanovenie o sankcii obci, ktorá, ak dostane informácie od polície, že hrozí konkrétny incident, napriek tomu to odignoruje a nechá a povolí také verejné zhromaždenie a potom by došlo predsa k tomu incidentu, tak tam bola v návrhu vlády sankcia, ktorú by obec za takéto konanie mohla dostať. Toto ustanovenie sa v tejto chvíli vypúšťa a tým chcem povedať, že neexistuje dnes argument, že obce budú konať v nejakej obave a budú zakazovať verejné zhromaždenia, aby sa vyhli takejto sankcii. To v zákone podľa tohto pozmeňujúceho návrhu nebude. Ďalšie významné zmeny, ktoré sme vypustili pozmeňujúcim a doplňujúcim návrhom, je to, že bolo tam ustanovenie zmeny trestného zákona. Kto nezaplatí pokutu v priestupkovom konaní, mal byť postihovaný formou trestného činu marenia úradného rozhodnutia. Toto sa ako celok tiež vypúšťa z tohto pozmeňujúceho a doplňujúceho návrhu, ktorý som podal. Obdobne sa vypúšťa celá časť, ktorá riešila povinnosť prevádzkovateľov poskytovať metadáta o identite ľudí, ktorí na online priestore sa vyjadrujú vulgárne. Hovorím zámerne a chcem, aby ste mali pozornosť slovu vulgárne, pretože tí, ktorí šíria v online priestore výroky, ktoré znamenajú, že naplnili trestný čin, napríklad, že schvaľujú iný trestný čin, ako bolo schvaľovanie atentátu na Roberta Fica, alebo vyzývajú na spáchanie ďalšieho trestného činu, tam bude poskytovať prevádzkovateľ naďalej metadáta o identite páchateľov, aby sa náhodou niekde ľudia nedomnievali, že sú chránení.
pretože už to ide o trestný čin a pri trestných činoch, najmä so sadzbou na 3 roky, je naďalej povinnosť prevádzkovateľov poskytovať takéto dáta. My sme to chceli, alebo vláda to chcela riešiť aj v priestupkovom konaní. To v tejto chvíli teda neplatí. Budeme to v tom návrhu z tohoto vládneho návrhu vyraďovať. K ďalším zmenám, ktoré ešte môžem spomenúť, je snáď úprava v zákone o priestupkoch a aj analogická úprava v zákone o policajnom zbore. Sú to skôr už niektoré len legislatívno-technické zmeny, čiže ak sme vyradili povinnosť prevádzkovateľov dávať metadata k priestupkovému konaniu, tak sme zrkadlovo zo zákona o policajnom zbore samozrejme vyhodili právo polície požadovať ku priestupku tieto metadata. Takže toto sú zhruba také tie najzákladnejšie zmeny, ktoré prináša pozmeňujúci a doplňujúci návrh. Môžem vám povedať, že sme viedli aj rokovania s opozíciou okolo tohto súboru opatrení a zákonov. Nie na všetkom sme sa zhodli. Predpokladám, že opozícia predloží v druhom čítaní nejaké vlastné ďalšie pozmeňovacie návrhy. Bola veľká diskusia samozrejme aj o zákone v zhromažďovacom práve. Urobili sme napríklad takú úpravu, že pokiaľ má byť dotknuté ústavné právo viacerých osôb byť narušením ich užívania obydlia, tak sme povedali, že to nemôže platiť a zhromaždenie sa musí uskutočniť, pokiaľ ide aj v blízkosti obydlí týchto osôb o námestie, park a ďalšie priestory, kde sa dajú verejné zhromaždenia organizovať. Lebo napríklad pán poslanec Mikloško v prvom čítaní argumentoval, že keď sa na námestí SNP, kde zrejme v tých okolitých budovách sú nejaké byty, niekto ohradí, že dojde ku zneužitiu a že sa zakáže také zhromaždenie, tak toto teraz rieši táto zmena, nič takému nedôjde. Chcem zdôrazniť, že my skutočne chceme právo na zhromažďovanie zachovať. Chceme ho zachovať tak, aby mohol každý, kto sa účastní verejných zhromaždení, pokojne prejavovať svoj názor a svoje právo. Odmietam také tvrdenia, že politická strana Smer alebo koalícia mala niekedy tendenciu bojovať proti demokracii. Nikdy sa tak nestalo. Vedel by som vám vymenovať niekoľko príkladov, kedy naopak bolo obmedzené naše zhromažďovacie právo s príkladom, keď bol zadržaný Robert Fico ako šéf najsilnejšej opozičnej strany a stiahnutý z verejného zhromaždenia bezdôvodne. Toto by sme mali pripomínať všetkým, že ak tu teda bola nejaká doba temná, ktorá chcela bojovať s demokraciou nezákonne, tak to bolo skutočne v tom predchádzajúcom volebnom období. Na záver tohto príspevku by som sa ešte chcel raz vrátiť ku motívu toho trestného činu, pretože opozícia často hovorí, že máme reagovať ako keby na tento bezpečnostný incident. A prečo neriešime zo zákona, že miesto 20 policajtov tam mali byť 40 a že toto mal byť súbor opatrení, tak chcem všetkým povedať, že naopak, tak jak vyjadruje názov tohto zákona o súbore opatrení, ktorý má zlepšiť bezpečnostnú situáciu na Slovensku, máme za to, že tieto zmeny riešia skutočne celé územie Slovenska, pretože tá situácia nie je dobrá. Ja dnes nemôžem hovoriť o všetkých informáciách v súvislosti s bezpečnostnou situáciou, ale všetci ste v prvých dňoch po atentáte nepochybovali o tom, že spoločnosť treba ukludniť, že takýto incident môže samozrejme prísť aj na inom mieste Slovenska v inom čase a že treba začať niečo robiť s ukludnením ľudí. A ja to vidím v dvoch rovinách. V rovine toho, ako sa správame my, politici, ktorí k tomu prispeli, a zdôrazňujem, radikalizáciu spoločnosti začal opozičný politik Igor Matovič a pokračovala v tom vydatne aj terajšia časť opozície. A potom sú tu médiá, ktoré prinášajú do verejného priestoru informácie o celospoločenských zmenách, o tom, ako koná vláda. Niekedy tieto informácie zveličujú, hyperbolizujú, pridávajú ďalší akcent tvrdeniam politikov. Ak sa tu rozplače opozičná politička, že budú znásilňované ženy na našich uliciach, médiá k tomu ešte pridajú ďalší rozmer. A potom si klademe otázku, že prečo je slovenská spoločnosť frustrovaná. No preto je frustrovaná, pretože dostáva len negatívnu informáciu, len informáciu o beznádeji a dochádza ku úvahám, že to zobere niekto do vlastných rúk, ako urobil páchateľ Cintula, a že to ide riešiť. Takže na to správanie vieme všetci niečo urobiť. A druhá časť, ktorá to správanie vie limitovať, to sú práve zákony. A my tu musíme urobiť svoj podiel práce v tej legislatívnej časti.
tak, aby sme nenarušili samozrejme základné politické a ľudské práva, aby ste sa mohli slobodne všetci vyjadrovať, ale bez toho, že by ste čelili hejtu, že by sme čelili nenávistným prejavom a že by sme vyvolávali u iných ľudí potrebu vykonať taký trestný čin, ako spáchal 15. mája na Roberta Fica. Ďakujem, nech sa páči vaše otázky. Nech sa páči priestor na otázky. Dobrý deň, Jakub Horáček, RTVS. Tých zmien ste pomenovali celkom veľa. Mňa zaujalo, čo sa týka tých protestných zhromaždení. Tam ste povedali, že polícia bude musieť informovať samosprávu o nejakých rizikách alebo o nejakom protestnom zhromaždení. Ďalej ste tam spomínali niečo také, že by sa nemohli protesty konať v rezidenčných zónach. Ak sa nemýlim, keby ste mohli tieto, čo sa týka tých protestných zhromaždení, nejakým spôsobom zosumarizovať a vysvetliť ich dôvody. Aj dnes je zo zákona povinná obec pri ohlásenom verejnom zhromaždení požiadať políciu o informácie, či nemôže byť priebeh nejak ohrozený. My ako keby dávame ešte väčšiu povinnosť polícii tým, že tam tú úpravu vkladáme povinnosť, aby informovala. V praxi to prebieha tak, že zvolávateľ oznámi, kde uvedie isté údaje o predpokladanom počte účastníkov, mieste, času a tej téme toho zhromaždenia. Na základe toho sa rozbehne proces schvaľovania, v tom má polícia aktívnu účasť, teraz dokonca povinnú, kde musí obci priniesť všetky informácie o tých možných rizikách, povedať tiež, aké je schopné urobiť opatrenia. A až tam na konci je ten dej potom, kedy príde to rozhodnutie. Sám som sa toho zúčastňoval kedysi ako policajný prezident, najmä na území mesta Bratislava. Nie vždy je s samosprávou ľahká debata, lebo samozrejme ich pohľad je absolútny v tom zmysle, že treba to právo zhromažďovania zachovávať a ja s tým súhlasím. Ale na druhej strane, ak by sa nám raz stalo na verejnom zhromaždení niečo podobné, čo sa stalo práve teraz v Tandlovej, opakujem sa, ale musím to povedať, všetci by ste volali potom, ako to zhromaždenie realizovať. Dávam to trošku do porovnania s opatreniami na športových podujatiach, zvlášť v futbaloch, kde vidíte, že prejavy násilia sú úplne bežné a nutnosť oddelenia fanúšikov dvoch klubov je niekedy tak veľká, že sedia až v opačných sektoroch, že majú vytýčenú trasu, kedy a ako majú prísť na štadión. Dúfajme, že sa nedostaneme do niečoho podobného aj pri organizovaní verejných zhromaždení. Čo sa týka tej rezidenčných zón, myslím, že to je asi každé jasné každému, že v mieste budúcnosti bydliska, čo má riešiť aj ten zákon o tých náležitostiach platových a ochrane ústavných činiteľov, sa nebude povolené zhromažďovať pred rezidenciou prezidenta, kde došlo k takému priestupku za pontifikátu pani Čaputovej, keď jej skočili do záhrady dokonca nejaké osoby. To je, aj toto je v tom pozmeňováku zahrnuté. Ale máme na mysli aj ja použijem ako príklad opozičnú dnes poslankyňu, bývalú ministerku pani Kolikovú. Keď zomrel generál Lučanský vo väzbe, tak sa organizoval pochod, ktorý končil až v mieste jej bydliska. A tam už môžu byť obmedzené nielen tie práva tých osôb, ktoré bývajú v okolí, ale domnievam sa, že nie je to dvakrát šťastné kvôli jej rodine, jej deťom, ktorí za činnosť osoby, ich teda mami, v verejnom živote predsa nemôžu niesť žiadnu nejakú újmu, ale častokrát môže takéto zhromaždenie obmedziť aj takéto dôležité veci, ako je príchod hasičov v prípade požiaru alebo iné dôležité zásobovania. Opäť spomeniem príklad. Protesty pred komplexom Bonaparte sa tiahli už tak dlho, že chodili na políciu ľudia z okolia tohto komplexu žiadať, aby sa to zakázalo, lebo sa nevedia dostať domov a podobne. Takže takýto typ zhromaždení bude istým spôsobom regulovaný. Čo sa týka tých pokut pre samosprávy, tak tam v podstate koalícia uznáva, že to možno bolo zle nastavené na začiatku, lebo aj Združenie miest a obcí to kritizovalo. Samotný predkladateľ zákona, pán Kaliňák, hovoril o tom, že práve hneď o tejto veci hovoril ako prvej, že sa to zmení. Tak možno taká otázka to, že prvá, že prečo sa toto zmení? A na druhej strane otázka je taká, že vláda tu vytvorila ten nejaký zákon a prečo by sme to takýmto spôsobom mali opravovať cez poslanecké návrhy? Nezdá sa to tak, že ten zákon už na začiatku bol napísaný nejakým spôsobom tak, že nebol odkomunikovaný, keď takto spätne
ho upravujeme? Viete, keby taká možnosť neexistovala a počítalo by sa s tým, že každý zákon príde v ideálnej podobe do parlamentu, tak nie je v zákone rokovacom poriadku prvé čítanie, druhé čítanie, možnosť dávať pozmeňováky. Je to riadny legislatívny proces, vylepšuje to zákon, ja v tom problém nevidím. Musím povedať, že celý ten pozmeňujúci doplňujúci návrh som intenzívne s vládou komunikoval a teda ja v tom fakt nevidím problém. A čo sa týka tej prvej časti, keď sme hovorili o tých pokutách. Áno. Najprv sme zvažovali, či neznižíme pokutu na takú priateľnú sumu, dokonca či ju neodstupňujeme podľa veľkosti obce a jej možností finančných. Ale skutočne mi povedzte, ak dostane informáciu obec, že hrozí úplne konkrétna situácia, lebo v obci sa zdržiavajú také a také osoby, majú záujem podľa zozbieraných informácií na takéto zhromaždenie zaútočiť takým a takým spôsobom, obec to odignoruje a dojde presne k tomu, čo je v tej informácii napísané, tak čo s tým chceme robiť? Ako tú obec chceme primäť k tomu, aby zvažovala všetky okolnosti? My nechceme, aby zhromaždenie zakázala. My chceme, aby zvážila, či neurobíme iné opatrenia na inom mieste, aj to zvolanie zhromaždenia pred miesto bydliska. Predsa nebráni nikomu, aby išiel na najbližšie námestie, na možnosť vyjadrovať svoj názor. Ja nechcem, aby sme narušili napríklad zhromaždenia pri skládkach odpadu, kde je treba sa postaviť ku skládke, pri ohrození nejakého vodného zdroja. To všetko naďalej platí, len majme na zreteli už aj bezpečnosť ľudí, lebo situácia je taká, aká je. Jana Šiková, RTVS, ja by som sa ešte k tým zhromaždeniam chcela opýtať, keď ste vravili, že by sa nemali konať dve protichodné zhromaždenia v jednom čase na nejakom podobnom mieste. Akým spôsobom sa to bude vyhodnocovať, ktoré podujete dostanú prednosť? Či to bude to, ktoré je skôr ohlásené, alebo akým kľúčom sa má rozhodovať? Pozmeňujúci návrh na to tiež reaguje. Tam to bolo v tejto časti možno trochu nejasné, keď sme dávali rozširovanie, alebo vláda navrhla v zákone rozšírenie dôvodov na zákaz práve pri protichodných zhromaždeniach. Je dnes úprava v pozmeňujúcom návrhu, že samozrejme prioritu má skôr zvolané zhromaždenie, pretože tí, ktorí reagujú na nejaké vyhlásené, oznámené, sa musia prispôsobiť a musia a môžu dokonca, ja stále hovorím, aj v tom istom čase mať to protichodné, len to musí byť na inom mieste a aspoň v takej bezpečnej vzdialenosti, aby k tomu konfliktu nedošlo. Obec musí napríklad, lebo máme statické zhromaždenia, máme zhromaždenia s pochodom. A tam sa nesú napríklad krížiť tie pochodové trasy, nemali by sa blížiť k sebe na úroveň 30-50 metrov. Jednoducho toto musí obec zvolať obidvoch zvolávateľov a vyrokovať. Ešte by som sa vrátila aj k tej poznámke, ktorú ste vravili o médiách a že v podstate aj to, akým spôsobom sa informuje, viedlo k atentátu na Roberta Fica. Či prípadne už máme nejakú analýzu, nejaký posudok toho, ako sa útočník zradikalizoval, kde a na základe čoho, alebo z čoho vlastne vychádzate pri tomto tvrdení? Ja som to dokonca na poslednom briefingu na úrade vlády aj ukázal tak, že som citoval jeho výroky z posledného výsluchu pred policajtom, pretože sudca ich prepísal do toho rozhodnutia, ktoré ste vy zverejňovali. On tam jasne pomenoval, že nesúhlasí s politikou tejto vlády a že musí vládu zastaviť. Pomenoval potom na konkrétnostiach, ako je zrušenie UŠP, ako je konanie voči predsedovi súdnej rady Mazákovi, ako je postoj k vojne. To všetko v tom výsluchu je. Motív, okolnosti pachateľa sa zistiu presne takýmto spôsobom a samozrejme, pokiaľ bude v histórii jeho komunikácie či facebookovej, ktorú niekto záhadne sa snaží zmariť, alebo telefonickej, alebo výsluchom jeho okolia, preukázané, že kde pôsobil, ako pôsobil, veď predsa bol na treťom proti vláde zhromaždení, kde bol výjazdové zasadnutie vlády. Takže už dnes je toľko okolností, že ja o tom motive preto takto ľahko hovorím. Z hľadiska toho trestnoprávneho dokazovania máme videá, kde vidíme pachateľa strieľať strelnou zbraňou 5-krát na osobu Roberta Fica. Dnes nebudeme zrejme dokazovať miesto, čas, spôsob spáchania. Budeme sa zaoberať viacej motivom a okolnostiami, ktoré viedli k tomu, že tak išiel konať. Iba, že či náhodou už neprejudikujete niečo, alebo nevynášame predčasné nejaké súdy. Dobre, súhlasím. Pozrite sa. Ten rozsudok raz príde nejaký a bude hovoriť aj o tom, čo bolo motivom a okolnostiami, to nepochybujem. Ja sa domnievam, že to, čo je ale verejne známe, je už tak závažné, že nikto z vás totiž to ani v náznakoch neprotestoval, že za tou radikalizáciou zrejme môže celá spoločnosť a že ja som zámerne povedal, že aj politici a hovorím, že šťastí zrejme aj retorika povedzme dnešnej koalície, ale
to by som tu musel dneska analyzovať vývoj 10-15 rokov. Ešte ak by som mohla na pána Richtera trošku z inej témy sa opýtať, či sa uvažuje nad nejakou diferenciáciou 13 dôchodkov, možno odstupňovaním podľa príjmových skupín, respektíve tých dôchodcov, čo sa týka, že by mohli dostávať viac tí s najnižšími penziami a podobne. Či sa na niečom takým uvažuje? Je to skôr otázka na exekutívu, to znamená na ministerstvo. Ja viem, že médiá veľmi radi reagujú na každý status, ktorý pán Mihál vydá k tejto oblasti. Ja nechcem odpovedať na každý status pána Mihála, ale osobne si myslím jednu vec, že urobili sme napríklad teraz jednu úpravu, neviem, či ste ju zaregistrovali, v zákone, ktorý bol schválený minulý týždeň, lebo tam tie 13. dôchodky vychádzali pre predčasných dôchodcov skôr až o stovku vyššie ako pre tých ostatných. To záujem nie je. Tu je záujem, aby bola dodržaná základná litera k prístupu dôchodcom. To znamená solidarita, ale aj zásluhovosť. Preto sa upravili tie veci, aby tí predčasní dôchodcovia nemali takéto vysoké dôchodky. A ja som osobne presvedčený a informoval o tom aj minister, že robia na tom a chcú na jeseň predložiť legislatívu, aby do istej miery sa zohľadňovala aj tá skutočnosť, že ľudia, ktorí síce majú napríklad minimálny dôchodok, oni boli 15 rokov poistení, ale robili možno len na dohody alebo na nejaký čiastočný pracovný úväzok, mali iným spôsobom riešený na 13. dôchodok ako tí, ktorí si poctivo odrobili všetky tie roky v plnom, v pracovnom úväzku. Myslím, že to je úplne logické a pragmatické. Takže áno, mám informáciu, že ministerstvo na tom pracuje. Ďakujem pekne a ďakujem pekne, že ste prišli. Ďakujem ešte raz. Dovidenia.